Aktuálne sa nachádzame pred ukážkovou vilou spoločnosti Damak v časti Trump Resort. Ja osobne som z tohto domu absolútne šokovaný, koľko má metrov, čo všetko tu je, všetko je na mieru, je to absolútna, totálna bomba a skúste si tipnúť, aká je cena tejto nehnuteľnosti. Budem čakať vaše odpovede dole do komentárov. Napriek tomu, že sme v púšti, tak Damak dáva do svojich projektov 30% zelene.